Vítajte na kanáli Dejiny.sk, história, ktorá ožíva. Dnes sa spolu pozrieme na jedno z najtajomnejších a zároveň najfascinujúcejších období našej minulosti. Dnes sa spoločne vrátime do dôb, keď sa nad riekami vznášala ranná hmla, dediny boli ukryté v tieni lesov a ľudia žili v súlade s prírodou do čias starých Slovanov. Ak ste na kanáli noví, nezabudnite dať odber, aby vám neušli ďalšie príbehy. A budem veľmi rád, ak sa zapojíte do diskusie v komentároch. Napíšte, čo vás na živote Slovanov zaujíma najviac a o čom by ste chceli vidieť ďalšie video. Dnes vás vezmem na cestu, kde spoznáme ich domy, jedlo, prácu, rodinu, vieru i vojnu. Poďme na to. Kapitola 1. Odkiaľ prichádzali starí Slovania? Keď sa pýtame, odkiaľ sa berú starí Slovania, nedostaneme jednoduchú odpoveď. O ich pôvode sa vedci sporia celé 10 ročia. Archeológia ukazuje stopy v širokom priestore od horných tokov riek až po močariská, zatiaľ čo byzantskí autori ich opisujú ako nové, dravé spoločenstvo na hraniciach ríše. Najčastejšie sa hovorí o území Polesia na dnešnej hranici Ukrajiny, Bieloruska a Poľska. Odtiaľ sa podľa mnohých výkladov Slovania šírili na juh a západ. Isté je, že v 6. storočí sa objavuje nový typ keramiky, tzv. Pražský typ, a spolu s ním jednoduché zapustené domy a malé osady pri riekach. Treba však povedať jasne, nie je to jedna jediná pravda. Niektorí odborníci tvrdia, že Slovania sú skôr výsledkom dlhého miešania a kultúrnej premeny, než náhlej migrácie. Preto, keď hovoríme o pôvode, ide viac o spôsob života, jazyk a kultúru, než o jednu konkrétnu zemepisnú bodku. Kapitola 2. Dom a dedina. Predstav si dedinu, ktorá sa nevyvyšuje nad krajinu, ale do nej zapadá. Nie sú tu paláce ani vysoké hrady, namiesto toho vidíme skupinu niekoľkých polozemníc, domov zapustených do zeme, prekrytých drevom a slamou. V jednom rohu každej polozemnice horí pec z hliny a kameňa. Dym stúpa cez strechu, oči štípe, ale práve ten dym suší oblečenie a byliny. Na lavici leží ľan, v truhlici sú uložené odevy a nástroje. V kúte je hrniec s prosenou kašou a pod povalou visia zväzky cesnaku. Dedina má len niekoľko domov, najviac 20. Uprostred je studňa a zásobné jamy na obilie. Ploty sú nízke, často len symbolické. Obrana dediny nestojí na palisádach, ale na znalosti prostredia. Les, močiar a rieka sú tou najlepšou pevnosťou. Takýto dom nebol miestom luxusu, ale funkčným strojom na prežitie. Vôňa dymu, kysnúce cesto, pot i vlhká zem, to bola vôňa domova starého Slovana. Kapitola 3. Odev a predmety. Odev starého Slovana bol jednoduchý, ale praktický. Základ tvoril ľan a vlna. Ľanová košela, vlnený plášť na zimu, opasok z kože a na nohách krpce. Farby boli prírodné, biela, hnedá, sivá, občas farbená na červeno či modro. Šperky neboli prepichové, ale aj v skromných hroboch nachádzame náušnice, koráliky a jednoduché kovové spony. Ozdoby mali nielen estetickú, ale často aj ochrannú funkciu. Verilo sa, že odháňajú zlé sily. V dome nechýbal nôž. Neustály spoločník, ktorý sekal chlieb, orezával drevo a chránil rodinu. Hlinené hrnce, drevené lyžice a prútené koše tvorili základ vybavenia. Estetika spočívala v tom, že predmet bol dobre vyrobený a vydržal generácie. Kapitola 4. Jedlo a hospodárstvo. Jedálny lístok starého Slovana bol jednoduchý, ale sýty. Základom bolo proso, z ktorého sa varila kaša. Doplňala ho ráž, jačmeň a neskôr aj pšenica. Strukoviny, kapusta a repa dodávali ďalšie živiny. Z mesa mali Slovania najčastejšie bravčové a hydinu, no chovali aj hovädzí dobytok. Ryby a divina boli vítaným spestrením, med bol sladidlom a zároveň základom na medovinu. Jedlo sa pripravovalo v peci alebo na ohni. Chlieb sa piekol priamo na kameni,
kaša sa varila v hlinených nádobách. Skladovanie bolo veľkou výzvou, preto sa využívali zásobné jamy, ktoré chránili zrno pred vlhkosťou a hlodavcami. Kapitola 5. Rok na poli. Život starého Slovana určoval rytmus poľa. Na jar sa oralo rádlicou, osievalo obilie a sádzali sa strukoviny. Leto patrilo žatve, sušeniu a mláteniu. Na jeseň sa zbierali plody, spracovával ľan a pripravovalo drevo na zimu. Zima bola obdobím opráv, remeselnej práce a rozprávania príbehov pri ohni. Muži pracovali najmä na poli a v lese, ženy spracovávali obilie, tkali plátno a starali sa o domácnosť. Deti pomáhali už od útleho veku, pásli husy, zbierali bylinky alebo nosili vodu. Každý mal svoje miesto, pretože v malých komunitách si nikto nemohol dovoliť nepracovať. Kapitola 6. Rod a obec. Starí Slovania nemali kráľov v takom zmysle, ako ich poznáme z iných častí Európy. Byzantskí autori ich opisujú ako slobodných ľudí, ktorí rozhodovali spoločne. Najvyššou autoritou bola väčšia zhromaždenie mužov, kde sa preberali dôležité otázky. Rodová príslušnosť bola základom identity. Starší členovia rodu mali autoritu, ale každý mal právo vyjadriť svoj názor. Pohostinnosť bola povinnosťou. Hostia bolo treba prijať, pretože aj on by raz mohol pomôcť. Tento spôsob života bol možný preto, že spoločnosti boli malé a jednoduché. Až neskôr, keď vznikli väčšie centrá a kniežatá, začala moc prechádzať do rúk jednotlivcov. Kapitola 7. Remesla a výmena. Slovanský svet nebol iba roľnícky. Už od najstarších čias poznáme stopy remesiel, ktoré doplňali hospodárstvo. Kováč bol v dedine takmer čarodejom. Z kúskov železa vytváral nože, sekery či hroty šípov. Jeho práca nebola len technická, ale mala v sebe aj čosi posvetné. Oheň a kov spájali ľudia s tajomstvom. Hrnčiari vyrábali nádoby na varenie, uskladnenie i pitie. Ich ruky formovali hlinu, ktorá sa potom vypaľovala v jednoduchých peciach. Z nálezov vieme, že nádoby boli prevažne jednoduché, no s časom sa objavujú aj zdobené tvary a špecifické ornamenty. Kožiarstvo, textilná výroba či prútené košikárstvo doplňali každodenný život. Všetko, čo sa vyrobilo, sa buď využilo doma, alebo vymenilo za to, čo chýbalo. Tak fungoval aj širší obchod. Sol, kovy či ozdoby sa dostávali zo vzdialenejších oblastí výmenou za kožušiny, vosk či med. Kapitola 8. Viera a rituály. Pred kresťanstvom mali Slovania vlastný svet bohov a rituálov. S prameňou poznáme mená ako Perun, boh hromu, Veles, boh dobytka a podsvetia, či Mokoš, bohyňa plodnosti a ďalší. Rituály sa konali pod holým nebom, často pri posvätných stromoch alebo pri riekach. Obetovali sa zvieratá, niekedy aj jedlo či nápoje. Spoločné hostiny mali nielen náboženský, ale aj spoločenský význam. Upevňovali jednotu komunity. Sviatky sa viazali na prírodu. Zima sa lúčila vynášaním moreny, jar sa vítala ohňami a letné obdobie patrilo úrode a plodnosti. Čarodejníctvo, bylinárstvo a veštenie mali pevné miesto, pretože ľudia hľadali istotu vo svete, kde bol každý deň zápasom o prežitie. Kapitola 9. Vojna a obrana. Slovania neboli národom veľkých bitiek v šírom poli. Ich silou boli prepadové útoky, znalosť terénu a rýchle ústupy. Byzantské pramene opisujú, že sa radi ukrývali v močiaroch a lesoch, odkiaľ podnikali prepadnutia. Zbrane boli jednoduché. Kopie, oštepy, luky a šípy. Štíty boli drevené, vystúžené kožou alebo kovom. Brnenie mal málo kto, väčšinou len bohatší muži alebo velitelia. Dediny chránili malé hradiska alebo palisády, ale najväčšou obranou bola krajina samotná. Rieky, močiare a husté lesy sa stávali pascami pre nepriateľa, ktorý nepoznal miestne chodníky a brody. Kapitola 10. Cesty a voda. V staroslovanskom svete boli rieky hlavnými cestami.
Dunaj, Dneper, Vysla či Dnester spájali dediny s diaľkami. Po riekach sa presúvali člny vydlabané z jedného kmeňa, ktorými sa dalo plaviť aj na veľké vzdialenosti. Pozemné cesty boli ťažšie, väčšinou len udupané chodníky alebo prieseky cez les. Kolesové vozy síce existovali, no ich použitie bolo obmedzené na kratšie presuny. Preto mala každá osada záujem byť čo najbližšie k vode. Rieky neboli len dopravnými tepnami. Boli aj hranicami, zdrojom potravy a miestom rituálov. Bez nich by slovanský svet vyzeral úplne inak. Kapitola 11. Smrť a posmrtný svet. Smrť bola neoddeliteľnou súčasťou života. Pochovávanie sa menilo podľa regiónu a obdobia. Niekde prevládala kremácia, popol sa uložil do urny alebo jamy. Inde sa mŕtvi pochovávali celí, spolu s výbavou, nožom, náušnicou či nádobou s jedlom. Tieto predmety nám prezrádzajú, že Slovania verili v posmrtný život. To, čo mal človek pri sebe, mu malo pomôcť aj na druhej strane. Prechod od spaľovania k pochovávaniu je pre vedcov dodnes predmetom diskusí, no zrejme súvisel s vplyvmi susedov a neskôr aj s príchodom kresťanstva. Smrť nebola len koncom, ale aj rituálom, ktorý posilňoval spoločenstvo. Celá obeť sa zúčastňovala pohrebu, pretože strata jedného znamenala dotyk so smrťou pre všetkých. Kapitola 12. Od Slovanov k Veľkej Morave. Postupom času sa malé osady začali meniť. Namiesto 10 domov vyrástli hradiská s opevnením. Objavili sa kniežatá, ktorí si budovali moc a spravovali širšie územia. Obchodné kontakty sa rozšírili. Prichádzali Frankovia, Avári aj Byzancia. Veľká zmena nastala s príchodom kresťanstva. Cyril a Metod priniesli nielen vieru, ale aj písmo a organizáciu. Svet starých pohanských rituálov sa začal meniť. Päť zostala, proso zostalo, ale modlitby už smerovali k inému bohu. Veľká Morava bola vyústením tohto vývoja. Prvým štátnym útvarom Slovanov v našich končinách. A hoci trvala len niekoľko desaťročí, jej odkaz prežil stáročia. Kapitola 13. Kontakty a stred kultúr. Starí Slovania nežili v úplnej izolácii. Hoci ich dediny pôsobili skromne, boli zapojené do siete výmeny, bojov a kultúrnych vplyvov, ktoré prichádzali zo všetkých strán. Na západe sa stretávali s franskými kupcami a neskôr aj s vojakmi. Z juhu prenikali byzantské misie, ktoré prinášali nielen nové náboženstvo, ale aj remeselné techniky, šperky a luxusné predmety. Zo severu prichádzali variašské a vikingské posádky, ktoré po riekach obchodovali s kožušinami, voskom či otrokmi. Tieto kontakty menili život aj v malých slovanských osadách. Do rúk kováčov sa dostávalo kvalitnejšie železo. Ženy si z ciest prinášali nové ozdobné prvky a mladí muži sa občas nechali zlákať na ďaleké výpravy. Aj keď si Slovania zachovávali svoju jazykovú a kultúrnu identitu, cudzí tovar, nové nápady a cudzie piesne sa stávali súčasťou každodennosti. Práve tieto stretnutia pripravili pôdu pre veľké zmeny, od prijatia kresťanstva až po vznik prvých kniežatstiev. Ukazujú, že aj na prvý pohľad uzavreté komunity boli v skutočnosti otvoreným, dynamickým svetom, v ktorom sa domáci a cudzí navzájom ovplyvňovali. Záver. Taký bol život starého Slovana, jednoduchý a tvrdý, no zároveň plný spoločenstva, viery a odvahy. V jeho svete nebol priestor na zahálanie. Každý deň znamenal zápas o prežitie. A predsa sa v ňom zrodila kultúra, ktorá prežila a stala sa základom našej identity. Ďakujem vám, že ste si toto video pozreli až do konca. Ak sa vám páčilo, dajte mu like a prihláste sa na odber, aby vám neušli ďalšie príbehy z našich dejín. Do komentárov mi napíšte, ktorá časť života starého Slovana vás zaujala najviac. Domy, jedlo, viera alebo vojna? A nezabudnite,
Vaše nápady môžu byť témou ďalšieho videa. Teším sa na vás pri ďalšom príbehu. A dovtedy nech vás sprevádza história, ktorá nikdy nezmizla.